V mestskom zastupiteľstve v Košiciach sedí 50 poslancov. Tých si v priamych voľbách volíte sami. Minimálne raz za 2 mesiace rozhoduje zastupiteľstvo o najdôležitejších otázkach mesta. Každý z poslancov zložil sľub, okrem iného má povinnosť obhajovať záujmy obce a jej obyvateľov. Ako vaše záujmy hája poslanci v Košiciach? Opýtajte sa svojho poslanca vždy v stredu večer po 6:30. Svoje otázky môžete položiť v živom vysielaní na čísle 7979114 alebo posielať mailom na adresu produkcia@nasa.sk. Ako vaše záujmy hája poslanci v Košiciach, takto znel úvodný džingl alebo upútavka na našu reláciu. Opýtajte sa svojho poslanca, v ktorej dnes vítam inžiniera Miloša Ináta. Pekný dobrý večer. Dobrý večer prajem. Poslanec mestského zastupiteľstva, ktorý je dnes pripravený odpovedať nielen na moje, ale hlavne na vaše otázky, preto aj takýto názov relácie. Telefonovať môžete na uvedené číslo 7979114, ktoré sa o chvíľočku zjaví aj na vašich obrazovkách, a položiť tú vašu konkrétnu otázku, ktorá vás zaujíma a trápi, či už ste z Ťahanoviec ako pán Ináť, alebo nie z ktorejkoľvek časti mesta, priamo vašemu zastupiteľovi dnes Miloš Ináť v štúdiu televízie Naša. Skúsme sa teraz pozrieť, mesto zničilo teda opachu, nazvime to, ktorá špatila celé Ťahanovce, Čínsku ulicu, bola to taká budova zhoretá bývalých potravín, pokiaľ viem, lagúna. Konečne sa to podarilo. Trvalo to v úvodzovkách iba 4 roky. Ja sa pýtam teda, prečo iba 4 roky? Treba povedať jednu vec, že samospráva, ktorá bola predtým v tejto veci, vykonala maximum. Bol som členom tejto samosprávy, lebo som členom samosprávy od roku 2002 na sídlisku Ťahanovce. V roku 2009, a to 31. júla 2009, tá tu laguna zhorela. Urobili sa hneď opatrenia 3.8.2009 a to mestská časť podala podnet na stavebný úrad so žiadosťou o vykonanie štátneho stavebného dohľadu a následne konania vo veci zabezpečenia prípadného odstránenia objektu. Toto som musel teraz prečítať a treba povedať, že tieto následnosti legislatívnych krokov vlastne nasledovali. Bol to ping-pong, sa dá povedať. Hej? Až do času ten ping-pong končil vlastne v 9. mesiaci roku 2012. Vtedy končil tento ping-pong, a to tým, že rozhodnutie vydal potom stavebný úrad a začala sa samotná exekúcia a ten nutený výkon toho rozhodnutia stavebného úradu. A v tomto ping-pongu treba povedať, že nie sú majstri sveta Číňania, ale Slováci v tomto byrokratickom treba potvrdiť. Ja teda by som poprosil aj režiu o ilustračné zábery, aby sme sa pozerali, aby Košičania videli, tí, ktorí nevedia, ako vyzerá tá lagúna na Ťahanovciach. Ja sám som tam už točil. Tak takto sa tam, áno, takto ste to s pánom primátorom teda zbúrali, ako sa hovorí. Neviem, koľko trval tento samotný akt. Trvalo to dlhšie ako 2 hodiny? Alebo? Od 14. hodiny asi do 16. hodiny a potom na druhý deň 19. to bolo, sme dali preč betonový základ a ten podklad vlastne. Dnes už tam parkujú auta. Hej, som si všiml, že tam parkujú auta. Treba povedať, že postaral sa o to, teda primátor to vybavil v Kosite, aby sa to teda odviezlo, zničilo, zdevastovalo. Nevieme teda zatiaľ povedať, čo bude stať na mieste tejto lagúny, alebo sme tento priestor nevyužili. Nie, stať nebude nič. Dnes sme mali miestne zastupiteľstvo, práve som zadýchaný. Ja som sa vrátil z miestneho zastupiteľstva sídliska Ťahanovce. Takže ako mám čo robiť a stíhať, bolo rozhodnuté, aj pán starosta povedal, že tam bude parkovisko, čiže tam bude ako to priamo upravené na parkovanie automobilov. Nič tam vystávané nebude. Dobrá správa pre motoristov, ďalšie asi 3 parkovacie miesta, aspoň takto pribudnú na Ťahanovciach. Skúsme teda sa vrátiť k tomu ping-pongu, pretože ako sme spomínali, stavebný úrad najprv teda rozhodol, že áno, musí ísť dole. Tí majitelia to teda neurobili, išlo to exekútorovi. Teraz exekútor opravnil mesto Košice. Naozaj je takýto problém v našej legislatíve a byrokracii, že musia takéto veci trvať 4 roky? Povedať, že aj bývalá samospráva v Ťahanovských novinách uviedla vtedy celú chronológiu vlastne vývoja. Tú chronológiu mám teraz aj ja tu v ruke. Tiež treba povedať ďalšiu náležitosť, a to je tá, že tam boli na tejto lagune, povedzme si, na tomto stánku jednom, cez 9 exekutorov na tom bolo, hej, nalepených, keď ten človek vlastne skončil. Tam nás to zdržiavalo, vlastne tá legislatíva jednoducho nepustí. Článok 20 Ústavy Slovenskej republiky hovorí o majetku. Vy máte vlastne právo vlastniť majetok a nikto nemá právo vám do neho zasahovať. Práve toto bol ten základný atribút vlastne toho, že sme museli absolvovať tento ping-pong alebo túto celú tortúru toho maratónu. Tento ping-pong? Až po 18. marca 2013. Tento ping-pong má konkrétne dve strany. Ja som si ho čítal, všetky tie náležitosti, čo ste mi aj poslali, ja som sa na to pozeral. Je to trošku možno aj smutné na druhej strane. Na jednej strane z atlejska treba, že sa to vôbec podarilo, na druhej strane, že jednoducho tí ľudia nie sú nútení možno robiť nejaké náležitosti a úkony v riadnom čase. Ak sa tak neudeje, tak by mal nasledovať nejaké riadne perzekúcie. Čo teda majitelia? Treba povedať, majiteľe, ja nechcem rozprávať tu vlastne, aby som niekoho neurazil a nejakým spôsobom nespôsobil trestný čin ohovárania, ale čo som mal informácie, poviem, aké som mal informácie, majiteľ bol vo výkone trestu odňatia slobody v tom čase. Čiže aj tam bol ten problém. Čiže nebolo možné komunikovať s majiteľom a jedine, že by nejaký advokát alebo niekto zašiel do výkonu trestu odňatia slobody a s ním tam komunikoval a snažil sa nejak to
ako riešiť. Tá legislatíva naša hovorí, že v prvom rade si to musí odpratať majiteľ. Toto hovorí naša legislatíva. No a my sme vlastne potom museli pokračovať ďalej celá táto samospráva, čiže poslanci aj vedenie samosprávy, aby sme to dotiahli do toho 18.3.2013. Tak toľko k návratu do Modrej lagúny, ako by sme takto s nadsázkou mali povedať. Necháme teda už lagúnu lagúnou, zhorela, už je preč, dúfame, že sa to už nebude opakovať, takéto prieťahy. Pozrieme sa teda na Ťahanovce. Čo nové na Ťahanovciach? Jedným slovom, jednou vetou možno k parkovaniu. A pokiaľ viem, máte tam teraz problémy aj s prostitúciou. No takto, na Ťahanovce nie je problém s prostitúciou, to je skôr v meste, v starom meste, ako na Svetoplukovej ulici a na Levontovej ulici. Tam by som chcel povedať toľko, že bude riešené to s poslancom Národnej rady Slovenskej republiky a s mestským poslancom Otom Brixim. Sme riešili problém tým, že bude tam pravdepodobne urobený kamerový systém ako, a tým pádom tá mestská polícia to bude sledovať, monitorovať a to by nám pomohlo. Čiže hovoríme teda o mestskej časti Ťahanovce. Bavme sa o Ťahanovciach, parkovanie. Parkovanie. Ešte sa vrátim k tej prostitúcii, o akej lokalite hovoríme, kde sa... Svetoplukova ulica, to je pri pošte 2 vlastne v meste a vstupná brána vlastne EHMK 2013. OK, poďme teda na to parkovanie. My sme tu pred časom rozprávali aj so starostom mestskej časti. Aký je vývoj súčasnosti? Dá sa tento problém riešiť? No je to ťažko riešiteľné. Povedzme si, sídlisko Ťahanovce je stavané tak, ako je stavané. To je vlastne ako keby pevné domino. No nemôžete to preniesť vlastne žeriavom, tie bloky a tak ďalej. Čiže ten medzisídliskový priestor je využitý, či už na športoviska, alebo detské ihriska a tak ďalej. Máme jedno riešenie a to je na Sofijskej ulici parkovaciu garážový dom. Robili sme prieskum v tejto veci. Stojí to všetko na pozemkoch. Problém je obrovské pozemky. Sídlisko Ťahanovce snáď jediné v republike je v takom stave pozemkovom, akom je. Máme ROEB, ale máme problémy. Niečo vlastní mesto, niečo súkromníci z obce Ťahanovce a tak ďalej. Takže vlastne pracujeme na tom. Snažíme sa aj poslanci miestneho zastupiteľstva, aj samospráva urobí všetko preto, aby ten pribúdajúci počet vozidel mal kde parkovať. Ešte máme nejakú minútku našu reláciu, to znamená, že pokiaľ ešte chcete položiť otázku na živo pánovi poslancovi, môžete 7979114. Mne došla pred časom aj otázka mailom, taká poznámočka toho poslanca Ihnáta, citujem, vidno pri akciách, kde sa niečo demoluje, poznajú vás Košičania z Lunika 9, keď ste tam boli ste teraz pri Lagúne, čiže nedostali ste ešte nejakú takú neoficiálnu prezývku na magistráte, demolátor alebo niečo? Nie, treba povedať, že keby nie mesta Košice, tak vlastne Ihnát neurobi skoro nič. Takže to je takáto vec. A chcem sa vyjadriť k výtlkom. Riešime výtlky aj na sídlisku Ťahanovce. Dnes som komunikoval s inžinierom Cichanským. Od 2.4. mesto prislúbilo, že sa začne niečo s tým robiť. Tak to možno aj bol námed alebo návod na otázku pre nášho telefonujúceho diváka. Dobrý večer komu? Prajem vám dobrý večer, Marian Staré mesto. Dobrý večer, nech sa páči. Máme asi minútku? Áno, môžeme. Kamerový systém bol na pošte 2, vydržal mesiac, stĺp, neznáma osoba vyvrátila, není osadený do dneska. Ďalšia vec, neviem, čo bude robiť mestská polícia s tými ľahkými ženami, ale je to ozaj smutné, lebo policajti behajú autami a nič, absolútne nič sa nerobí kolo toho. Ďalšia vec, parkovanie. Mal som návštevu zo zahraničia, sme chceli poctivo zaplatiť parkovné cez SMS-ku a objavil sa nám spätná SMS-ka zadajte kód v tvare AA, tri čísla AA. Žiaľ Bohu, oni mali číslo. Dve písmena, dve čísla, štyri písmena. Sme sa asi po polhodine vrátili a už sa okolo auta obšmietali mestskí policajti. Ďakujem veľmi pekne, pravdepodobne. Teraz čakám, že mi príde papier domov, že treba platiť pokutu, že nebolo uhradené parkovné formou SMS. Dobre, ja sa teraz vyjadrím k tomu parkovaniu. Túto otázku a tento problém, tento dopyt občana okamžite ja nanesiem zajtra pánovi viceprimátorovi Jakubovovi, môjmu predsedovi komisie dopravy a výstavby magistrátu mesta Košic, ktorej som členom. Tam to doriešime a takéto veci sa opakovať nebudú a nemali by sa opakovať. Takže povedzme, že sa to dorieši. Čo sa týka prostitúcie, samotná prostitúcia nie je trestným činom v Slovenskej republike. Nie je trestným činom, ale spraviť musíme jednu vec. V roku 2013 v Európskom hlavnom meste kultúry nie je možné, aby nás vítali dievčatá tu hneď ako v vstupnej bráne, tu do Košíc, pri pošte 2 alebo na Svetoplukovej ulici. Takže musíme s mestskou políciou zintenzívniť v rámci VZN 78 o verejnom poriadku a čistote tú činnosť, aby sme im vlastne nedali pokoj.
aby tam nestali, aby šli do uzatvorených priestorov, alebo do verejných domov, alebo kde chcú. Ale tam verejne nemôžu poskytovať služby zákazníkom. You don't have to put on the red light, dokonca spieva Sting vo svojej známej piesni presne o prostitútkach. Ja si myslím, že tento problém majú nielen Košice. Ja si myslím, že ešte u nás je tento problém, dá sa povedať, neporovnateľný s tými ostatnými metropolami. Sme sa pýtali ešte, pán redaktor. A poďme na kamery. Áno, kamery. O tomto probléme viem. To bol len taký pilotný projekt, ako vtedy, ale to bude systémové riešenie kamier. Takže ja verím tomu, že to bude fungovať a mestská polícia bude to monitorovať. Toto je ten zmysel. Poďme ešte na chvíľočku späť k Luniku 9, ktorý sme spomínali, teda, že aj tam ste veľmi aktívni, stali ste tam vždy s prilbou a teda v monterkách, ako sa dá povedať, a vôbec pri búraní. Hovorili sme teda, že tie statické posudky na ostatných budovách, búrali sa teraz dva vchody na Hrebendovej v Lani, neboli dobré ani na ostatné budovy. Bude sa búrať ďalej na Luniku 9? Áno, podľa informácií, po konzultácii s viceprimátorom Jakubovom, dnes som s ním rozprával, bude sa búrať, a to na Hrebendovej 22-24, Hrebendova 34-36. Stavebný úrad v Bidovciach vydal rozhodnutie, a to v tom ponímaní, že jednoducho sú ohrozujúce života a zdravia obyvateľstva tieto obydlia, a preto pôjdu dole. Kedy pôjdu dole? Do konca tohto roku je schválený 110 000 eur z rozpočtu mesta Košice. Poslanci mestského zastupiteľstva schválili. Každého hostia v mojej relácii opýtate sa svojho poslanca, sa pýtam úplne na záver, kde a ako sa dá zastihnúť, ako je k dispozícii občanom, tak len polovičko vety máme posledných pár sekúnd. Mám mailovú stránku na stránke www.veťahanoce.sk/mu, tak máte aj moje telefónne číslo a na stránke Košice takisto mailovú stránku. Hoci kedy. To bol veľmi aktívny a dá sa povedať už všade viditeľný poslanec mestského zastupiteľstva Miloš Ihnát. Hostie dnešnej relácie, opýtajte sa svojho poslanca. Ďakujem za návštevu. A ja ďakujem veľmi pekne. A pekný večer.